No, tak ja som si tu nejaký citátik pripravil. Patrick J. Buchanan po slovensky pred 10 rokmi takú knižku, kde hovorí tú najdôležitejšiu vec, ktorá mne sa páči, lebo to je to, čo ja chcem povedať. Ja keď som pozeral, že kto to je, on bol poradca Nixona, Forda, Reagana a tak, že v tom politickom spektre v Amerike je paleokonzervatívec, čo je prakonzervatívec alebo niečo ako vykopávkový konzervatívec. No a toto som zistil, že mne sa toto páči. To sú názory spred 100 rokov. Mm-hmm. Takže som zistil, že kde ja som v americkom politickom spektre, že ja som ten vykopávkový konzervatívec, keď sa mi páči tieto Buchananov názor. No on tam cituje T.S. Eliota, ktorý v 39. písal varovania a hovorí ten Eliot, že demokracie není dostačujúci, psal Eliot. Pokud chce určitá politická filozofie odvodiť svá pravidla z etiky a etiku zase podľa platné pravdy, lze tak učiniť pouze návratem k viečnému zdroji pravdy, v níž môže doufať každá spoločenská organizácia, ktorá nechce smiežovať ke svojej konečnej destrukcii pri opomíjení podstatných aspektov skutočnosti. Pojem demokracie, jak znovu a znovu prohlašují, v sobě nemá dostatek pozitívneho obsahu, aby sa mohol postaviť silám, ktoré sa vám nelíbí. Oni im totiž mohou snadno promieniť. Pokud nebudete viežiť v Boha, budete sa klaniať Hitlerovi a Stalinovi. Eliot bol kresťan a vlastne hovorí o tom, že samotná ten pojem demokracie je bezhodnotový, úplne amorálny. To je len ako keby ten prázdny mechanizmus, kde není povedané, že či budeme hlasovať za, či máš hlasovať za dobro alebo za zlo. A to sa ako keby mlčky predpokladá, že ľudia budú dobrí a nie zlí. A že budú múdri a nie hlúpi. Lenže čo, keď nebudú? Čiže demokracia, tam ide o ten duch seba výchovy a seba vzdelávania a toho, že vy sa snažíte hľadať pravdu. To je to, čo stále ja opakujem, že potom Hitler je najväčší demokrat. Tak čo sa sťažujeme na Hitlera a na Putina? Kde je chyba? No chyba je v tom, že my to zle chápeme, že my absolútne nehovoríme o náplni obsahovej demokracie, že vlastne ten mechanizmus je dobrý iba vtedy, keď príjmeme určité cnosti a ideály, že budeme sa vzdelávať, vychovávať, že budeme mať dobré úmysly, že vlastne demokraticky hlasovať predpokladá, že ja sa musím snažiť hľadať všeobecne prospešnú pravdu. A nie, že ja budem hlasovať za čo škodí štátu a čo je skupinový egoizmus a že ja chcem vytunelovať s mojimi kamarátmi štát, tak ja za to hlasujem za mojich. To sa nesmie. Ten človek nemá hlasovať vôbec s takým úmyslom, pretože to neprispieva k lepšej, nejakej pravdivejšej myšlienke a spravodlivejšej. Ja som tu bezvýsledne hovoril, že vlastne naše vlastné obyvateľstvo upadá mentálne, mravne a tak, že sa čo len podnikať a neviem čo. Vzdelanie ide ku dnu, proste na polovicu zredukovaný obsah vzdelania za tých 25 rokov. A teraz, to, už to bol problém, že my sme sa nechceli ako keby pozdvihovať navzájom tu, čo sme tu boli domáci. A teraz do toho príde tá migrácia a všetkých tých západných parlamentoch otvorene hovoria tí zelení a títo lavicoví poslanci, že my všetci, pôvodní Európania, budeme v Európe menšinou. A že oni sa na to tešia a že konečne bude tá rozmanitá spoločnosť a že tak to má byť. A teraz, čiže bude tam 30% tých kresťanov nemeckých a bude tam 40% moslimov a proste, neviem, Indovia a proste a tak, a africký, ja neviem čo. A čiže budeme len jedna z mnohých menšín. Pôvodný ob tých, čo stvorili západnú civilizáciu. A teraz títo poslanci ale, dobre, oni majú peknú víziu, že bude tu rozmanitosť, bude,
Ale títo poslanci hovoria jednu úplnú koninu, čo je proste drzá lož. Oni tvrdia, že bude zachovaná demokracia, že demokracii sa nič nestane, keď sa rozloží kultúrna jednota vlastne Európy. Nebude. A to, kto bude ručiť za demokraciu, však demokracia bola nesená tou kultúrou, tou výchovou tých ľudí, že my sme boli slobodní, že sme mali, boli schopní diskutovať, pravdu rozoznať od blbosti, že sme neboli fanatici náboženskí a tak ďalej. To bolo vydobité za tie stáročia proste v Európe. A teraz, keď myslíš, že keď tu bude niekde 60% proste saudských Arabov, že oni neodhlasujú proste to, čo oni pokladajú za správne? Prečo by to neurobili? Prečo by nezmenili ústavu? Však samozrejme, že budú meniť ústavu, však hovorí ten zástupca tej moslimskej obce, že oni budú, že bude islamské Nemecko, že oni to chcú a že bude ich väčšina, že budú mať na to právo. A prečo by ich naši politici nepočúvali v tom, keď oni budú? On ten politik nám rozpráva, že tu bude vlastne zmes celého sveta, že my budeme bezvýznamná menšina, ale že zachováme demokraciu. Ale ako keď nás bude 15%? Však sa zmení ústava. Niečo nebude demokratická. Okrem toho, že aj keby to náhodou chceli, že ako teoreticky, že udržia demokratickú ústavu, tak to bude prakticky vylúčené. Nebude to možné, pretože nebude možné, tie budú bojovať medzi sebou tie skupiny. Bude potreba tvrdá ruka a proste to nebude možná dohoda. Nebude možné rokovať o ničom. Budú vojny občianske. Ale rozumiem. Tak, jak to bolo v Libanone a tak, kde sme v Kosove, kde sme to všade videli, tam to není demokracia, proste keď máte armádu, ktorá proste strieľa na vás, tak to nie je demokratický dialog. Na čo robiť v Európe druhú Afriku? Čak Európa, buďme radi, že to mala byť bašta, kde sme mali udržať nejakú úroveň a na to, aby sme mohli pozdvihnúť Afriku. Keď budeme mať sami problémy a bude tu Kongo alebo Somálsko, no. Tak jak pomôžeme tým Afričanom? Tak na čo to je dobré robiť ďalšiu Afriku? Aha.